Una actriz joven que se dedica también a pintar, pero es también actriz y artista. Perché ľudová výtvarná interpretácia. Na Slovensku máme samozrejme náboženstva. Táto pani Ercek je kráľovná krásy Slovenska z roku 2010. Autorka toho diela. La autora de ese cuadro es como la reina o la ganadora de la belleza del año 2010. Je pôvodom Bulharka, ale číra Slovenka, veľmi pekná Slovenka, vytvorila takýto mariánsky motív. Que es búlgara de origen, pero que es de Slováka y que es muy guapa. Pero la tita, la que pintó. Autorka. A v Bruseli mali záujem o toto dielo veľvyslanec Slovenska a veľvyslanec Ukrajiny. Ale na peniaze sa nedohodli. Que en Bruselas, en la exposición, tuvieron mucho interés en adquirir ese cuadro, el embajador de Eslovenia y de Ucrania. Pero que no acordaron el precio. Už vás neviem príliš unavovať, ale takých niekoľko diel ešte prezentujem. Toto je dielo takého nášho najslávnejšieho výtvarníka, volá sa Ľudovít Fula. On má aj stálu expozíciu v Ružomberku, ktorú teraz ale reparujú. Que es el nuestro artista más famoso, que tiene una exposición en Ružomberok, en este, de Slovakia, pero que lo están renovando, lo están cambiando ahora. V roku 1959 on a ešte jeden ďalší výtvarník, majster Dubaj, zvíťazili v Berlíne na medzinárodnej výstave pokrokových umelcov a tam vystavoval ešte aj Picasso napríklad, teda išlo do diela vrcholných výtvarníkov, ale toto dielo bolo ocenené. Este cuadro ganó un precio en Berlín, en una exposición donde se exponían también los cuadros de Picasso. Volá sa to Poslovia mieru. Que son de la paz. A ja som v rámci vernisáže zvoril, že to sú holubice mieru. Nie holubice, ale holubice mieru. To som povedal, že pasaritos de la paz. Sú symbolizované. Tento mierový motív sa tam ozval ešte v diele tohoto majstra Harangoza. To je taký najslavnejší náš maliar, už dnes pokročilej strednej generácie. A znova sú tam symboly, o ktorých sme hovorili. Tu na druhej strane máme dielo pani Lazinovské. Pani Lazinovská v roku 1976 týmto dielom a viacerými ďalšími mala tam kolekciu 8 obrazov, zvíťazila na medzinárodnom, nie festivale, na medzinárodnej súťaži v Lyone, vo francúzskom Lyone v 76. Získala veľkú cenu. A toto dielo sa volá Partizánka Jana. Jeanne d'Arc, teda Jana, tak to nazvala, ale išlo o jej dobový portrét. V čase vojny tak to vyzeralo. Que esa autora ganó un gran premio por ese cuadro y también por otros, que es de su época durante la guerra, por eso, porque simboliza muy bien cómo se veía, cómo parecía, para transmitir ese sentimiento de la guerra. Zomrela, keď mala 95 rokov. Murió cuando tenía 95 años. A ešte vtedy nakrútila film, kde teda spomínala na všetky významné chvíle. V roku 1968 jej zapožičal Picasso svoj ateliér v Paríži. Y en 1968 le ofreció el lugar donde podía pintar el mismo Picasso y también hay una película que muestra su vida, cómo vivía. On išiel do Valoris robiť keramiku a tak v danej chvíli poskytol ateliér v Paríži. Y él pudo mientras hacer alguna cerámica y ella pudo pintar en su... Sí. Toto sú potom ďalšie, kde národný umelec Vincent Hložník, on ešte v 50. rokoch vytvoril asi 6 rozsiahlých cyklov. Povstanie, oslobodenie, transport a tak ďalej. A toto je dielo, ktoré sa volá Oslobodenie. Que
que ese autor tenía varios ciclos o épocas en los que estaba creando y pintando, y ese cuadro, concretamente ese, es como Liberación, se llama. Neskôr tvoril také desivé, štilizované obrazy, ale toto je taký námetový, tematický, čitateľný. Que los otros cuadros son muy diferentes, pero este es muy temático y diferente que los demás. Toto je jeho brat, Ferdinand Hložník. To sú diela z tej našej expozície, my sa k ním vrátime, hovorím. Uvidíte ich potom, tam vyinštalované ešte aj ďalšie. Ďalšie dielo toho autora je dokonca na titule nášho katalógu tej expozície. Na to expozíciu pán Fico prevzal ešte dávno, dávno svoju záštitu v roku 2016, ale to bude zajtra, maňana teda. Que es también un cuadro muy importante y que aparece en la primera página del catálogo que tiene. Teda partizánska, vojenská téma. Tuto máme portréty, štilizované portréty našich dejateľov. Autor sa volá Milan Medus. Na samozrejme máme tu Andy Warhol z východného Slovenska. Laco Novomestský, ten národný umelec. Tento je Murgaš, to z hodou okolností bol katolícky kňaz, ktorý pôsobil v Spojených štátoch a bol to objaviteľ radiotelegrafie, jeden z troch. Oni sa navzájom potom badili, súdili, že kto je teda či Popov, či Marconi a tak ďalej, ale zrejme toto bol ten objaviteľ radiotelegrafie. Que ese fue la persona que inventó creo, la telegrafía porque se estaba discutiendo entre tres personas quién lo inventó realmente. Está Marconi, está Alexander Graham Bell, Marconi y el otro. Popov, ešte teda Rus Popov. Takže to bol nadšený katolícky farár. Študoval aj akadémiu umení, výtvarných umení a viaceré aj oltárne obrazy vytvoril. Takže zázrak. Toto je Vladimír Klementis. Znova teda symbolický portrét. Mal tragický osud. Que es un cuadro muy simbólico porque tenía umrel akože tragicky. Tragicky bol popravený v 52. s tým, že išlo odsudzovanie tzv. Buržoáznych nacionalistov. Que lo ejecutaron? Sí, que tenía una muerte trágica porque lo ejecutaron. Sí. To boli predstavitelia strany síce, ale jednoducho povedané, vyčítalo sa im, že sa kontaktovali zo západu na to. Que fueron miembros del mismo partido, pero que tenían conflictos porque se estaban contactando con otras personas y por eso. Boli rehabilitovaní v plnej miere aj vďaka iniciatívam Gustava Husáka, samozrejme, ktorý tiež takto trpel. No také dejiny sme mali, no. Aspoň Slováci teda. Esa fue nuestra historia, por lo menos de los eslovacos. To je portrét a potom miesta, kde pôsobil. Que es su retrato y alrededor están los lugares donde hizo algo importante. Estatua de la Libertad, New York, London, París. París. Áno, teda miesta, Praha. Praha. Moskva. Moskva? Moskva. Ten druhý národný umelec, pamätníky oslobodenia Slavín Dukla. Slavín. A tak ako napríklad bol otcom pop-artu, toho posledného izmu, Vazarely alebo Andy Warhol, tak ako klasik toho bol takisto aj tento Orest Dubaj. Znova zvíťazil v 59. v Berlíne a to sú také dinamické výtvarné motívy holubice. Este autor fue el padre del pop art y también se ganó un premio en Berlín en esa exposición. Bol rektorom Vysokej školy výtvarných umení napríklad. Y fue el profesor en las... A
to sú tie texty, ktoré sa páčali, to bola socialistka zo Španielska, máme aj jej obrázky, sprevádzali sme ju v španielčine dokonca. Volá sa to Art Protis, to je také expresívne tvary, ale toto je Tatranská víla. Ese tiene un motivo muy expresivo, sí, y que también vino una señora a la que me mostraron toda la exposición en la galería y se me dice en español. No a toto je dôležité dielo, lebo to je Cyrila Metod, práve od toho nášho výtvarníka Stanislava Harangozova. To je monumentalista, ktorý má 38 diel v architektúre. Es un artista que tiene 38 obraz en arquitectura. A to je taký štilizovaný figurálny výraz, taký dekoratívny figurálny výraz tých, ktorí sú ako patróni Európy. Que es una obra muy figurativa porque muestra la expresión de esas dos personas y que muestra a los apóstoles de los eslovacos. Metódium. Vďaka ním sa totiž christianizovalo aj územie Veľkej Moravy, aj Česko, aj Polsko, aj Kievská Rus a tak ďalej. Vďaka týmto iniciatívam. Ako slovanská varianta kresťanstva, vrátane južnej Európy, teda Chorvátska. Takže šíritelia viery, ale nie taký, jak Pavlus. Lebo Pavlus bol vrajšie. To je zase tá mladá výtvarnička, ktorá robila toho Štefánika. Que es la pintora esa joven, que pintó ese mismo cuadro de Štefánici. To je mladá výtvarnička, ktorá sa volá Petrová, ale ja stále tvrdím, že tá osoba sa podobá na našu ministerku kultúry. Que él siempre dice que esa mujer se parece mucho a nuestra ministra de kultúra. Toto je dielo v Smalte. Toto je dielo v Smalte. V Smalte boli hrnce v Smalte. To znamená, že je to vypálený smalt na kove, tak ako hrnce sa kedysi vypadávali. A toto sú podpisy partizánskych veliteľov. Lebo ten výtvarník sa volal Gašpar, to je autor tej Bratislavy. A keď ho navštevovali, tak sa mu podpísali a on ich podpisy vyzlátil a vzniklo takéto dielo. Volá sa Odkazy SMP. Que se formó a partir de un hierro y cuando vieron a vinieron a visitarlo a ese autor siempre le ponían alguna firma y él lo utilizó en su obra. Toto je tá národná umelkyňa Medvecká, a sú to jarabiny, teda zátišie jarabiny ako rastliny. Veľmi, veľmi finančne náročné dielo. Que es una obra muy delicada y muy expresiva y que no se podría fijar el precio. To je druhé dielo pana ministra Kamenického. Mesto Nitra. Tu je výtvarne trocha inakší. Nevýhoda toho je, že je zle nainštalovaný, potrebuje väčší odstup. Lebo to sú také body, ktoré naozaj sa majú vnímať s väčším odstupom, tá monumentalita veci. Que algunos puntos en el cuadro deberían mirarse desde atrás, de otro punto, porque debería parecer aún más lejos. Tu máme potom ďalších výtvarníkov, toto je grafik, ale zároveň aj sochar monumentalista. Budete v Banskej Bystrici a tam je súsošie Obete varujú. Volá sa Jozef Jankovič a toto je jeho počítačová grafika, také obrysové figúry. Je to jeho autor, lo hizo en ordenador, o grafika. Toto je dielo majstra Luptáka, bol je prorektor Akadémie umení v Banskej Bystrici a prejavilo to dielo záujem pán správca, takže musíme ešte preveriť, či je voľné, či náhodou, teda to nevlastní nejaká inštitúcia. To je tam jeden profesor v Banská Bystrica i aký je miembro de Matica, tiene mucho interés en adquirirlo, pero todavía no saben si venderlo.
Ináč, toto je dielo výtvarníka, ktorý sa volal Marcel Dúbravec. Bol to syn priamo účastníka povstania od boja, teda ani rešiel predsedu zväzu výtvarníkov Roberta Dúbravca. Ale to je desivé dielo, lebo volá sa to Alej smrti. A toto je projektil. Ten bod je projektil, ktorý v priestore teda preniká, ide za sienu. Que es una obra que está llevando con mucho miedo o algo trágico porque es como la vida hasta la muerte y ese punto al final está evocando como que se está acercando todo el tiempo. Y dice la persona que ese punto existe, algunos dicen. No, taká zastavená hrozba. Díselo, hay muchas personas que dicen que ese punto existe. Pero... Že veľa ľudí hovorí, že ten bod existuje, ale že... Dobre, že ho zastavil. Que está bueno que está parado, que no se mueve. Sí. Por lo menos si lo estamos viendo, todavía estamos vivos. To znamená, že keď ho ešte vidíme stále, tak sme nažive. Zácne dielo.